dávam teplú vodu s citrónom každé ráno a robím to len preto, aby som si urobila taký ranný detox a počula som, že to má aj dobré účinky pre telo. Done. Ahojte, vás teraz takto ešte oficiálne vítam pri ďalšom vlogu. Tento vlog bude viac menej taký z domácnosti, z práce, taký celkovo môj pohodový týždeň. Teraz si tu aktuálne robím moje najobľúbenejšie raňajky, ryžovú kašu. V ten deň sa písal pondelok, takže som išla potom do roboty a potom tam budú zábery, kde rozprávam samozrejme viacej. Toto je moje lip combo, toto je kontúrka od NYXu v odtieni Nude Beige. Ďalej toto Sherry Labello, asi to hodím na zem, no. Čo vám poviem? Toto Sherry Labello, joj, zaostrí sa. A nakoniec si dávam tento Fat Oil od NYXu, tento je v odtieni, keby toto bolo napísané, že? No takýto, tiež taký Sherry. Inak kúpila som si tento Tango Teaser, takýto rúžový, tento tuším M-kový. Zase mi, že majú aj väčší, ale mne úplne stačí tento. A veľmi dobre sa mi s ním češu moje vlasy, fakt veľmi príjemne. To, že mi elektrizujú, to nie je vina nikoho, ale neviem, koho to je vina. Lebo mne začali etikety elektrizovať k zime. To sa mi ale deje väčšine cez jeseň, zimu, strašne mi elektrizujú vlasy a nechápem proste prečo. Akože ugodila som si, že kvôli čomu to môže byť, ale nepomáha. A dala som si takto natáčku cez noc, ale keď som išla spať, tak mi padla, takže som si to taká, že neviem, či mi to urobí, neviem, aké vlny vonku. Au. Ale tak aspoň nejaký volume to spraví, lebo keď si vlastne umiem, tak mi sa nepáči, ako vyzerajú, keď si len umiem. Takže buď by som si mala urobiť taký ten blowout. To sa mi nechce vždy urobiť, lebo nie, že to je nadlho, ale takéto je, no. Ono by to malo byť a mnoho objemnejšie, ale čo sa mi nepáči, ideme to zmeniť, je tieto vlnky, to asi žením. Si urobiť haul potravín, bola som teraz v potravinách, bola som v Lidli a v Kraji. Konkrétne dnes je streda a včera bol utorok a pondelok vlastne po tej mojej také ranej rutine som už potom nič nejak moc netočila. Je to hlavne preto, že úprimne som zabudla, mala som toho naozaj že veľa, tak fakt. Potom až keď som bola doma, sedím a hovorím si, že ja som začala natáčať ráno videá a potom som s tým prestala, už keď som neskôršie už išla do roboty, no nevadí. Tak som si povedala, že dneska to napravíme a že keď sa vrátim po práci, tak budem točiť viacej videí. A ukážem vám teraz ten haul potravín a chcem vám ešte ukázať, viac menej urobím aj taký haul, bola som v sobotu v obchodoch, takže vám ukážem, čo majú tak nejak nového v tých obchodoch. A kúpila som si aj outfit na zajtrajšiu akciu, tak tam vám tiež ukážem, ja sa z neho tak teším. Teším sa z neho, lebo je veľmi pekný a fakt taký, že som to ja, je to v takých svetlých farbách, krásne lodičky zo Zary. Ukážem vám všetko. Mám to v takejto taške, tuším, toto je z Pepka. Small acts change the world. A je to pravda. Dobre, zobrala som takto šampiňóny. Ďalej tu má smotanové šľahanie, to sa určite zíde. Kakao potom bude do toho pečenia. Zobrala som takto ešte Merci a Mozartové gule, to dám rodičom na Valentína, ešte niečo. Musím porozmýšľať, čo. Hera na pečenie. No, milujem relax liči, teraz ho síce veľmi nepíjavam, ako skoro vôbec, ale keďže bude to ten Valentín, piatok, a ja si dám nejaký fancy drink. Môj fancy drink je tento relax liči, ale rozmýšľam, že ešte nejak si ho tak trošku skrášli, ak budem mať čas, pôjdeme ešte do nejakého Pepka Teddy, ale som taká, že viac toho času, že teraz nemám, takže uvidíme. Chcela som zobrať maliny, lenže maliny ani v Lidli, ani v Kraji nemali a zase bylo už mám teraz trošku ďalej, takže povedala som si, že nevadí. A zobrala som na miesto maliny jahody. Keď som už bola v tom Lidli a pozerám tam tie koreniny rôzne, celkom z korenín ešte nemám, tak je, že zobrala som takto cesnakové, papriku, grilovacie, pavlomito, muškatový oriešok, sodu bikarbonu, to som dvakrát zobrala, školicu, vanilinový cukor, tento
Vanilkový extrakt mám už z kraju, ten som nevidela, že by bol v Lidli. Čokoládu na varenie, hnedý cukor. A z korení tu mám ešte korenie na kurát, škoricový cukor, som zobrala takto dvoje. Pozerám, že pokon natáčam už. A kypriací prášok do pečiva sa vždy zíde. A to pozerám, že už je viac menej takto všetko. Zobrala som také tie len hlavné veci, ktoré potrebujem v priebehu týchto dní a myslím si, že toto celkovo aj stačí, takže vsio. Poďme na hol oblečenie, inak keď to bude tento zvuk, tak to mi tu horí sviečka len. Takto, to má taký drevený knot, nejak sa mu hovorí. No proste, toto to bude trošku prskať. By som začala tým, že čo si zajtra obliekam. Zajtra máme, ako som spomínala, pracovnú akciu a dress code je business casual. Tak som to nejak tak zladila dokopy a ukážem. Teším sa z tohto outfitu veľmi. Tu správne takto pekne nariastený a takisto je tuto takto z boku a vyzerá to veľmi pekne, keď to nemáte zapravené, ale keď to máte normálne, že ako mám túto sukňu, keď túto fotku dám, verím, že nezabudnem. Tuto som bola v kabínke a tak sa mi to páči tak trošku, že ležerne. Tento top je potom z H&M a ja som kúpala za nejakých 12 € s tým, že som mala to členské, no to členstvo v H&M-ku. A vyšlo ma to lacnejšie, nech by to vyšlo nejakých 15 €, akože pár eur hore dole, ale tak. Tento top, on je taký viac menej bielo-maslový, že nie je úplne taký biely, ale fakt taká maslová farba. Ja viem, že vyzerá viac do biela, ale tej celkovo, že je tma a teraz tie farby trošku inak sú takto s týmto tmavým svetlom, ale však čo narobíme. A k tomuto si dám takúto, viac menej to je taká midi sukňa, nie je to úplne nejaká maxi sukňa, ale jak to ja dávam? A táto sukňa je potom zo Zary a menší story tam. Ja som si najprv kupovala túto sukňu v čiernej. Nie, že by som chcela v čiernej, ja som mala úplne inší outfit naplánovaný, nie úplne zase, úplne iný, ale taký, no iný od tohto. Lenže nemali tmavo-hnedú sukňu v S-ku som zobrala. A M-ku mi bolo už potom v tomto celkom veľké a ja som chcela som trošku inší outfit, ale tento sa mi tiež veľmi páči. A táto sukňa je nejak takto dlhá. Však ono tu vlastne na fotke, čo som ukazovala, vidíte, ako je na mňa dlhá. Ja meriem 165 cm, takže mne je tak úplne akurát. Takáto príjemná. A táto stála 26 €. Inak mám tu kód, keby ste chceli, neviem, zaostroje, keby ste chceli. Majú aj v čiernej, majú aj v tmavo-hnedej a dokonca sa vyzerá, že asi v nejakej jednej farbe majú. Neviem. To bude môj outfit takto a k tomu som si zobrala aj lodičky. Ja vám to ukážem takto, dobre? Takéto krásne. Teraz vyzerá viac menej ako hnedé, ale reálne tieto sú v kaki farbe. Naozaj to je pekná kaki farba. Veľmi sa mi páči. Fakt veľmi príjemné, také zaujímavé. No ja som z nich úplne. Páči sa mi, ako sú takto pekne lakované. A myslím, že k tomu outfitu budú úplne veľmi pekne ideál. Ale ešte rozmýšľam, že keď budem mať takýto outfit, že by som si k tomuto ešte nejaké sako mala zobrať. Asi si dám také béžové, nebudem zase to veľmi s tými farbami preháňať. Takže tento top, béžová sukňa, kaki lodičky, nejaký béžový blazer, sako. Doladíme aj kabelku, ale kabelku si asi tiež dám nejakú béžovú. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Teraz, keď toto video dotočím, tak idem si to dať celé nejak dokopy. Topánky potom stáli, tuším, 30 €. Keď som bola v tej Zare, tak medzi rečou, tak som si pozerala, čo tam proste majú, hej. A bol tam aj, alebo vlastne, bola tam táto bunda. Taká viac menej, taká Teddy, jak by som neviem, Teddy, je taká celkovo, že aj na zimu je celkom teplá, ako môžete vidieť. Má takto počívku, takže povedala by som skôr, že fakt na zimu a jeseň je vhodná, alebo aj na takú, že skoršiu jar. Mali aj si v jej farbe a táto bunda stala 23 €. Takže zobrala som si ju. Ukážem Stradivarius, to som bola kedy?
v piatok. Túto vestu mám potom z akcie, zo Strady a stála koľko? Rozmýšľam, pozerám sa na veľkosť, ale tak to je jedno, ale stála 10 eur sa mi zdá. Takáto vestička príjemná. Zapáčil sa mi aj tento rolák a nie je to úplne, že rolák, ale ako keby na ten spôsob, hej. Takýto asymetrický. Tento bol za... Vlastne tu mám aj vysačku. Keby ste chceli kód o 4 €. Tu máte potom kód. Poslednú vec, ktorú tu mám, je takéto klasické tričko biele z H&M-ka. Lebo som potrebovala, tak som si takéto zobrala. Ops. Tu pretáčam, otáčam. Mali aj v čiernej farbe. Tu máte, je tu kód? Je tu kód, keby ste chceli. Tu máte kód. A to je viac menej všetko z tohto holu. Pozerám, že je. Inak mám tu stoličku, aby ste takto videli. Ešte som tam neprimontovala nožky, lebo to mi nechcelo. Čakám ešte na stôl. Stôl mám objednaný. Objednala som si trapedalzísku. Neviem, čo mám s tým názvom, ale som, že trapedalzísku, no to je jedno. Stôl som si objednala a už sa teším, kedy si tam urobím taký pekný kúčik, lebo just mám ešte miesto oproti postele na taký môj home office, takže teším sa. Ale taký jeden fail, čo sa mi stal, bol s touto lampou, ktorá videla nohy, lebo neprišlo vlastne všetko, čo malo prísť a som taká, že mala by som to vrátiť, ale ja som to objednala z nejakého polského e-shopu. A slečne sa snažila čo najviac ušetriť, nech sa páči, tak toto dopadlo. Reálne fakt asi 3-4 veci neprišli do toho, prišli nôžky, prišla tá samotná lampa, to je všetko, žiarovka, vypínač, potom taký ten nastavec na to, aby tie 3 nohy stali, proste nič to nebolo. Takže som stala taká, že či vrátiť alebo napísať, ale neviem, no uvidím, ale mala by som s tým niečo robiť, lebo ako nemôže mi to tu len tak akože stať, že Dobre, idem teraz si dať dokopy ten outfit na zajtra a ešte si idem dať dokopy outfit na... Potom ideme na bowling. Ja by som len modu riešila, čo vám poviem. Kombinácia cottage a pažitky mi veľmi zachutila. Mala som to dnes na obede ako prílohu, tak ja reku, že si to urobíme takto na večeru. Sú to hrianky, cottage, pažitka a rajčiny, takže úplne taká jednoduchá večera, vďačná. Prajem krásneho Valentína, nesiem kytičku pre moju maminku a aj pre seba. A takéto pekne nám pani zviazala. Mám rada takéto rúžovo-béžové na spôsob aj lesných kvetov. Tak to nám to pekne naaranžovala. A nesiem ešte takto merz čokoládku Lovelies a ešte aj pre otca nesiem. Pre ňoho nie kvety síce, ale takto mozartové gule. Hovorí sa, že naše prostredie formuje aj naše myslenie, tým pádom by sme ho mali udržiavať vždy fresh a čisté. Nie, že by som to tu nemala udržiavané čisté len tak medzi rečo, ale rozhodla som sa, že si dnes urobím deep clean bytu. Celá táto seansa mi zabrala asi nejakých 5 hodín a ku koncu som už bola poriadne KO. Začala som hlavne od zhora tým, že som utrela prach, umyla dres, umyla nádobie, umyla indukciu. Pri tomto upratovaní si dokážete aj vyčistiť myseľ, takisto ja som pozerala Love is Blind, môj obľúbený Netflix požár a počúvala som pesničky, takže všetky také tie moje obľúbené veci v jednom.